Vítam vás už pri 5. epizóde nášho adventného krimi kalendára. Dnešný príbeh bude o niečo iný, než na čo sme zvyknutí. Pozrieme sa na zločiny z opačného pohľadu. Budeme hovoriť o slávnom lovcovi zločincov z 19. storočia. 15. marca 1844 sa v chudobnej robotníckej oblasti Teensgate v Manchestri narodilo dieťa taliansko-írskeho pôvodu. Stalo sa to v oblasti, ktorú samotné dieťa neskôr opísalo ako veľké ohnisko sociálnej neprávosti a neresti. Oblasť Teensgate v tom čase skutočne pozostávala prevažne z verejných domov a nekvalitných bytov pre vtedajších robotníkov a bola srdcom zločineckého sveta viktoriánskeho Manchesteru. Toto dieťa sa narodilo v Manchestri írskej matke a talianskému otcovi. Niet sa čomu diviť. Ich dom sa nachádzal oproti St. Peter's Field, kde boli v roku 1819 reformisti demonstrujúci proti vtedajšej politickej situácii rozsekaní šablami kavalieristov. Incident sa stal známym ako masaker v Peterloo. Toto dieťa, vyrastajúce v chudobných podmienkach, nebol nikto iný ako neskôr policajný dôstojník Jerome Caminada. Ako policajt v dospelosti hliadkoval v tých istých špinavých uliciach, v ktorých vyrastal. Je pravda, že niektorí strážnici vyrastajúci v podobných podmienkach sa neskôr dali zlákať lákadlami týchto ulic, ale duch Jeroma Caminadu bol veľmi silný. V mladosti začal pracovať ako inžinier, ale vo februári 1868 sa ako 24-ročný pridal k manchesterskej mestskej polícii. V roku 1872 bol povýšený na seržanta a preložený do novovytvoreného oddelenia detektívov so sídlom na manchesterskej radnici. Počas svojej 31-ročnej kariéry od roku 1868 do roku 1899 si získal rešpekt kolegov, sudcov, ale aj zločincov. Miestni zločinci ho často poznali ako detektíva Jeroma, ktorý zápasil s vyslovovaním svojho priezviska. Dňa 25. septembra 1880 Caminada viedol policajný zásah na plese pre mužov, ktorý sa konal v Temperance Hall v Holme a zadržal 47 podozrivých, z ktorých asi polovica bola v prestrojení a druhá polovica v maškarnom oblečení. O hudbu sa v ten večer staral slepý harmonikár. Namiesto toho, aby sa dôkazy o mužskej prostitúcii dostali na verejný súd, magistrátny súd zaviazal všetkých podozrivých, aby do jedného roka vyplatili dvakrát po 25 libier. V roku 1888 si Caminada vďaka svojej celoštátnej policajnej reputácii údajne bol zodpovedný za uväznenie 1225 zločincov a za zatvorenie 400 verejných domov. Vyslúžil povýšenie na inšpektora. Vyhrážky smrťou boli preňho bežné. Caminada často nosil revolver Colt Lightning a viackrát mal dôvod ho použiť. Za Caminadovho verejného nepriateľa číslo 1 bol považovaný zločinec Bob Horridge, ktorý v Manchestri v 80. rokoch 19. storočia vykonával najrôznejšiu nelegálnu činnosť. Cez deň pracoval ako kováč v Angel Meadow, v noci sa stával násilníkom a ozbrojeným lupičom, úhlavným Caminadovým rivalom, ktorý ho napokon v roku 1887 zadržal.
Jeho policajný štýl bol na vtedajšie pomery veľmi výstredný. Často sa obliekal do prestrojenia, aby získal dôkazy o podozrivých. Udržiaval rozsiahlu sieť informátorov, s ktorými sa často stretával v zadnej lavici kostola svätej Márie, známej ako skrytý klenot. Jeho metódy boli však účinné, a tak ho čoskoro vymenovali za detektívneho superintendanta. Caminada odišiel do dôchodku v roku 1899 a stal sa súkromným detektívom a realitným agentom. A v rokoch 1907 až 1910 dokonca poslancom Mestskej rady Manchesteru za Openshaw. Zomrel v roku 1914. A to vo svojom dome v Moose Side vo veku 70 rokov v dôsledku zranení, ktoré utrpel v predchádzajúcom roku pri nehode väčšieho motorového vozidla v severnom Walese. Je pochovaný na manchesterskom južnom cintoríne. Angela Beckley, britská historička a správkyňa spoločnosti genealógov, tvrdí, že detektív z viktoriánskej éry, ktorý vystupoval v románoch Sira Artura Conana Doyla, vychádzal zo života Jeroma Caminadu. Caminada sa stal národnou osobnosťou práve v čase, keď vznikal Sherlock Holmes. Je tu možnosť, že Doyle použil časti tejto skutočnej postavy pre svoju fiktívnu. Caminada sa stal známym v polovici 80. rokov 19. storočia, krátko pred Doyleovým debutovým Holmesovým románom Štúdia v Šarlatove. A počas svojho pôsobenia ako vyšetrovateľ sa stal známym ako Garibaldi detektívov. Keďže Caminada viedol veľmi zaujímavý život, rozhodol sa napísať svoju autobiografiu. Jej prvý zväzok napísal anonymne pod názvom 25 rokov detektívneho života v roku 1895, pričom knihu venoval vtedajšiemu hlavnému konstáblovi manchesterskej mestskej polície. Po odchode do dôchodku vydal druhý zväzok pod svojím vlastným menom, a to v roku 1901. Vybrané zaujímavosti z oboch zväzkov boli znovu vydané v roku 1994 pod názvom Caminada Crime Buster. Počas pátrania po tejto legendárnej postave sa mi podarilo zistiť, že existuje The Caminada Society, ktorej členom sa môžu stať policajti vo výslužbe a v súčasnosti má 165 členov. Ich stretnutia sú pravidelne organizované a konajú sa každý prvý štvrtok v mesiaci v policajnom klube v Hugh Ende so začiatkom o 14. hodine. Sú to veľmi neformálne spoločenské stretnutia, čas na spomienky a diskusiu o sociálnych otázkach. Noví členovia sú vždy vítaní. Členovia a ich hostia sa počas roka zúčastňujú na viacerých obedoch v Hugh Ende, na ktorých niekedy vystúpi aj rečník, často s policajnou minulosťou. Pričom mimoriadne obľúbený a hojne navštevovaný je každoročný vianočný obed. Spoločnosť nesie svoj názov po Jeromovi Caminadovi, prvom manchesterskom viktoriánskom detektívovi, ktorý zomrel v roku 1914. Zhodou okolností je pochovaný neďaleko policajného klubu a jeho hrob udržiava táto spoločnosť. Caminadove činy sú podrobne opísané v dvoch rozsiahlých autobiografických zväzkoch. Tieto knihy sa už nevydávajú, ale dajú sa získať na objednávku vo verejnej knižnici. Rámcová verzia niektorých príbehov je však k dispozícii v brožovanej podobe, ktorú vydalo vydavateľstvo True Crime Library. Niekoľko Caminadových osobných a služobných pamiatok je vystavených v múzeu tejto organizácie, ktoré sa nachádza v starej policajnej stanici na Newton Street v centre mesta.
prvý čestný doživotný prezident spoločnosti, Charles Horan. Bol po službe v druhej svetovej vojne takmer 40 rokov manchesterským detektívom. V roku 1984 odišiel do dôchodku ako kriminalista a skutočne sa stretol s dvoma potomkami rodiny Keminada. Jedným z nich bol vnuk, zosnulý Neville Francis Keminada z Cleveland a druhým bol Jerry Charles Keminada, vnúk Louisa Keminadu, ktorý bol bratom tohto legendárneho muža. Jerry sa narodil v roku 1911 v Južnej Afrike a väčšinu svojho života bol novinárom denníku Times. Jerry sa preslávil ako jediný vojnový korešpondent, ktorého krátko po vypuknutí vojny zajali Nemci v Belgicku. Následne utiekol z poľského zajateckého tábora a vrátil sa do Anglicka, kde po zvyšok vojny slúžil v kráľovskom námorníctve. Tento epický príbeh je zaznamenaný v jeho knihe My Purpose Holds. Knihu vydalo vydavateľstvo Jonathan Cape v roku 1952. Jerry zomrel v roku 1985. Keminada počas svojej kariéry dostal za mreže viacero zvučných mien v oblasti zločinu, napríklad Jimmy Good Lodgings, Jack s lesklými nohavicami, Oldham Johnny alebo Tlstá Marta, ktorí boli v tom čase legendami, hoci sa zdá, že patria viac na stránky románu Charlesa Dickensa, než do zápisníka manchesterského policajta. Známy je tiež príbeh, v ktorom Keminada hliadkoval na hlavnej tribúne Grand National, v prestrojení za robotníka. On a jeho kolegovia odrazu videli, ako banda vreckových zlodejov zbavuje istého pána vreckových hodiniek. Keminada a jeho muži okamžite zatkli gang a odviedli ich na neďalekú policajnú stanicu. Keminada tu čakal na príchod obete, ktorá si krádež dovtedy nevšimla, pretože to bol detektívov známy. A o pár minút neskôr už tento muž kráčal na policajnú stanicu a nahlas sa sťažoval, že bol okradnutý. Tento pán mal byť naozaj opatrnejší, pretože to bol hlavný konstábl Manchesteru. Na policajnej stanici Keminada s úsmevom vytiahol ukradnuté hodinky z vlastného vrecka a vrátil ich zmetenému hlavnému strážnikovi. Dôvod jeho zmetenia bol jasný. Vo svojom preoblečení Keminada nebol rozpoznateľný ani pre svojich nadriadených. Zmetok sa rozplynul len čo detektív všetko vysvetlil, takže hlavný strážnik ďakoval detektívovi a jeho tímu za dobre odvedenú prácu. Keminada dokázal odhaliť aj niekoľkých šarlatánskych lekárov, ako Charlesa Davisa Henryho, Artura Chadwicka a bývalého starostu Nottinghamu, reverenda Edwarda Silvertona, ktorí profitovali v chudobných a nezdravých komunitách, čo viedlo k zdôrazneniu silného zmyslu detektíva Jeroma pre správne a nesprávne veci. Tento zmysel sa u ňoho rozvinul napriek tomu, v akých podmienkach sa narodil a vyrastal. Jeden zo zdrojov uvádza, že tento detektív zomrel na následky chrípky, srdcových chorôb a cukrovky. Na pohrebe bol sudcom Edwardom Abbottom Perrym opísaný ako skvelá osoba, muž s energiou a iniciatívou, Garibaldi s detektívou. Na záver ešte doplním, že zo súkromného života tohto detektíva je zrejme to, že sa v roku 1881 oženil so slečnou Ameliou Wainhouse a potom žili spoločne s jej matkou Mary Wainhouse v čísle 22 Eastern Street v Stratforde. Páru sa narodilo 5 detí, pričom 3 z nich zomreli už v detskom veku, medzi rokmi 1883 až 86. Na dnes to bude odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám táto špeciálna epizóda páčila. Občas si môžeme trochu odpočinúť od kriminálnych príbehov.
Ďakujem vám za vypočutie a teším sa opäť zajtra.